My sme mali na Slovensku nejaký boyband? Mali sme na Slovensku boyband. Mali sme muzikálový projekt boyband, kde spievali chalani. Kapralík tam nie? Kopitovci boli boyband. Ale Martin Kapralík nie. Kopitovci? Kopitovci bol boyband. To je projekt, no. Počkaj, ja už viem. Kupovali od neho v tom seriáli takú nejakú náhrobný pomník, alebo čosi. Tak, toto kupovali? Ty si blázon, taký, čo Mišo. Potom svietil v tme, lebo ho natrel nejakou takou farbou, nejakou... Ale predal si im taký, hej. Dobre. Neviem, či svietil, ale... Mišo, ty to píšeš to ten seriál, alebo čo? To je brutál. On v ňom hral. Mišo, ano, by tam tak... hral toľko kamarátov, že to nemôže nepozerať. Ale tak on sa mihol, počkaj, on sa mihol aj v nemocnici, keď si myslím, ano, že... Áno, mihol sa. Špetečku. Prajeme hlavne veľa zdravia. Je tu s nami Marcel Nemec. Je tu s nami Marcel Nemec, áno! Čau. Marcel. Tomáš, Tomáš. Tomáš. Ahoj, teším, ahoj. Ahoj. Zabrali Kopitovci, alebo zabrala tá postava v Hranici? Keď som si to dal dohromady, že boyband, boyband, taký starší, no tak samozrejme, že to išlo. Taký starší, to si pekne Mravec čumeš, tu bol, Sáva Popovič tu bol, Heňo tu bol. Áno. Už si nám už si chýbal. Len ty. Najlepšie už na to. Už si chýbal tak, iba ty. Jak sa hovorí, už len ty si nám to chýbal. Už len ty si nám. Ak dovolíte, ja by som takú súkromnú vec jednu chcel. Moja maminka, Halo. My ju voláme Starka, ona miluje tento program. To je jeden z najobľúbenejších programov, ktorý ona pozeráva. Občas si tak akože zdriemne pritom, ale vždy sa tak chytí na potlesky. A to ona nevie, že tu budem. A že ak by som vás mohol poprosiť, či by sme ho mohli pozdraviť, že ahoj Starka a zakývať jej. Ona sa pociká, keď to zbaví. Vždy, keď si tak zdriemne a... Ale máme ísť k vám domov teraz? Nie, to nemusíš, to stačí odtiaľ to, že by sme aj tak, že 3, 4... Ahoj, Starka! Ďakujem vám veľmi pekne, ďakujem. No, Marcel, pozri. Teraz môžeš hovoriť, čo chceš. Áno. Starka išla na toaletu, ty sa porozprávaj. Nie, to ona ešte vydrží, keď už čo s tým. No čo by si chcel počuť? Môžem vám porozprávať čokoľvek, by ste chceli vedieť. Hlavne La Comica je divadlo, v ktorom ty účinkuješ. To ste dobre nahodili. Ano. La Comica už v názve má samé veselosti. Áno. A mňa tak zaujíma, že či to naozaj aj tak je v rámci tej kolektívu? Vašej družiny, kolektívu, hej, činohry. Tak ono, keď sa bavíme o La Comica, tak je to vlastne divadlo, ktoré som si ja našiel. Ja som si našiel Karola Vosátka ako autora, ako režiséra, pretože milujem malé divadelné formy, ja som tam doma, ja nemusím veľké javiská. Mne to strašne vyhovuje, ten bezprostredný kontakt s divákom, to je úžasné. My sme tam naozaj vynikajúci kolektív, máme sa tam radi a ono je to potom aj cítiť z tých hier, aj z tej interpretácie, že naozaj tá energia, ktorá prúdi do tých divákov, je fascinujúca. Viete zakomponovať aj divákov do hry? V podstate, tak nepriamo ich do toho dostať. Pri komédii je divák veľmi dôležitý. Pri komédii je vlastne divák súčasťou toho predstavenia, je to vlastne akoby ďalší hráč. Pretože ten divák, on vlastne určuje ten príbeh. Pretože ten príbeh sa neodvíja len od toho, o čom rozprávame, alebo čo rozprávame, ale aj ako konáme, a aj to mimoverbálne konanie je veľmi dôležité. A ten divák práve tým svojím smiechom a tými reakciami určuje to, ako to predstavenie sa bude vyvíjať. A ja by som možno chcel apelovať na tých, ktorí udelujú dosky divadelné, že keby ste boli takí milí a zvážili aj tú možnosť, že aj komediálny žáner je veľmi ťažký žáner a dokonca by som si dovolil povedať, že trošku ťažší žáner ako tie ostatné, ako napríklad dráma, tragédia, pretože rozplakať vás dokáže človek veľmi rýchlo s tým, že rozosmiať niekoho je to ťažké. To je veľmi ťažká disciplína, to veľmi máš pravdu. A máš pocit, že dosky sa udelujú menej? Neudelujú vôbec! Vôbec! Komediálnym hercom vôbec! Normálne, že my sme akože nímandi, že nikto. Takže prosím, buď určite akože novú kategóriu, že za komediálny žáner, akože taký vedľajší. Tak keď nie dosku, aspoň parketu, alebo tak. Áno, ďakujem ti.
A musí to byť zlatý klinec, alebo ti stačí tiež len nejaká skrúčka, hocičo? Môže byť aj z bronzu, nemusí byť úplne zlatá. Ale aj drevená by potešila, keď tam bude moje meno. Kopitovci ešte niekedy budú fungovať, alebo ste vy v takom kontakte, že by z toho niečo mohlo byť? Toto je veľmi dobrá otázka, ďakujem za ňu a musím povedať, že nebolo to dohodnuté, čo sa rehoceš? Ja, ďakujem vám, počúvajte, ja vám chuť ju položiť ešte raz, lebo čo ty Kopitovci? Ďakujem ti za túto otázku, úžasné. Už teraz to bolo dohodnuté a dobre, že sa pýtaš, ono v podstate... si to tu naznačili, ste to tu, že tá moja choroba, v ktorej sa momentálne nachádzam... Ešte si stále v nej? Hej. No, ešte ťa to neopustilo? Nie, ale vyzerá už, je to na dobrej ceste? No ono to od začiatku bolo na dobrej ceste. Tak ona mi prináša do života aj veľmi veľa pozitívnych vecí, uh-huh. úžasných vecí, krásnych vecí. A jedna z tých vecí je to, že som sa tak ráno zobudil a hovorím si, no tak nezostáva ti veľa času, tak čo ešte by si tak chcel akoby v živote zažiť? A povedal som si, že ejha, tí Kopitovci, oni by ešte mali povedať čo to. Tak ako sme povedali ABC, bolo by ešte dobre nad čím povedať DEF. Nie? Áno. No a práve DEF ideme hovoriť, pozývam vás na krst nášho CDčka Best of Kopitovci, kde budú tri nové pesničky. Prvú píše Tommy, už napísal, text robí Mirka Abelová, úžasná poetka. Hmm. Druhú pesničku robí Peter Naď, aj so slovami. Tak Peťo, nebyť vtipný. No jojo, to sa veľmi teším. A tretiu pesničku nám robí Dorotka Nuotová a na to sa tiež veľmi teší, to bude taký sladiak. A ostatné budú také akoby staré pesničky, Dojid a Žigira. Také, čo rezonovali hitovky. Niekedy. No tešíme sa z toho. Marcel, ďakujeme veľmi pekne. Chcel som aj zakývať, ale z ohľadom na Starku už to raz stačí. Ale predsa len minimálne takýmto potleskom sa s vami rozlúčime. Ďakujeme veľmi pekne. Marcel, veľa zdravíčka prajem, lebo to je najdôležitejšie. Aj dobrá nálada. Smiech. Úsmev, čokoľvek, čo tomu patrí, naozaj pomáha. Tak užite túto pomyselnú tabletku aj o týždeň. Krásny večer vám prajem. Takzvaná bezlepková dieta. Kde máš lepku? Musíš vybrať lepku zo zvieraťa a potom zvieš. A potom je lepková, to sú metalistická dieta. Oni keď majú post, jedia rybárov iba. Potom je bezlapková, to majú tí, čo jedia psov v Číne. Hej, jem psov. A to Luisa, keď si kupovala časopis, lebo chcela schudnúť a že si ide čosi o dietách, tak si kúpila a si nevšila, že to je časopis dieťa a nie dieta. A to je fakt má. Ale však toto je najväčší problém nezývať. Ale nemôžeš pozvať každého diváka, aby si to overil. No.